Vážené dámy, vážení páni, vážení priatelia, toto je BMW M3 Touring Competition X-Drive v tejto krásnej príplatkovej Schwarz Black Metallic farbe. Poďme si aspoň takto narýchlo pozrieť zblízka. Laserové svetlomety, logo k 50 ročnici M, karbonové doplnky, tieto nádherné zlaté kontrastné kolesá, M-kové spätné zrkadlá, M3 Competition, krásny interiér. M3 Competition, poctivé koncovky výfuku, dúfam, že to vidíte. No a čo sa týka pohonného ústrojenstva, tak je tu benzínový radový 3-litrový 6-valec preplňaný dvoma turbami o výkone 375 kW, 510 koní. Medzi konkurentov môžeme spomenúť Audi RS4 B9 a Mercedes C63 AMG V206. Takže píšte mi do komentára, ktoré z nich by ste si vybrali. Ja som jednoznačne za BMW. Ďakujem, vážení priatelia. Moje meno je Matúš Rejta a ďakujem, že ste sa pozerali.